Bullseye. Na novejšom kanálu Psychoplayers, ktorý mňa nejakú dobu odmlkú teď. Ale nebojte sa, sme späť a prinašli vám nový obsah na novým kanálu Psychoplayers Classic na YouTube, kde budem natáčať staré, ale známe a legendární hry, napríklad Fallout, Diablo, Heroes of Might and Magic 3 a tak dál. Proste znáte to klasika. Takže 12.12.2015 na YouTube Psychoplayers Classic, nájdete nás tam. A náš první díl, OK, zatím čau.